Otatier k Dunaju je podujatie, ktoré sa koná každoročne a jeho organizátorom je Združenie Sklerózy z Multiplex Nádej. To má za úlohu obyvateľom Slovenska o niečo viac priblížiť, že s ochorením skleróza multiplex sa dá žiť. No a dokázať to znamená napríklad aj prejsť niekoľko regiónov Slovenska na bicykli. Chcel by som sa teda prihovoriť všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom majú radi bicykel, pretože naše združenie sa po 10 rokoch dopracovalo skutočne k jubilejnému ročníku, čiže 10. A štartujeme 30. mája z predhotela FIS. Budeme prezváňať Slovensko. Pridajte sa, kúpte si ten zvonček, je krásny, retro, nádherný, zvuk to má. No a teším sa veľmi, pretože máme ohromnú podporu nielen firiem a politikov, ale obrovského človeka, obrovského cyklistu a niekoľkonásobného majstra sveta Peťa Sagana, za čo sa mimoriadne ja osobne teším a ďakujem. Takže poďte, poďte všetci s nami, poďte bicyklovať. 31. sme u vás v Žiline. Tohtoročná trasa bude opäť o niečo náročnejšia. A podľa organizátorov aj plná krásnych scenérií a veľmi dobrej nálady. 10. ročník jubilejný, musí byť všetko iné. Začíname tradične pred hotelom FIS, takže tam žiadna zmena. No a ideme tentokrát, nová trasa minulý rok bola cez vlastne obec Zákamenné, Stará Nová Bystrica, Žilina. Tentokrát ideme, dúfam, že za pekného počasia, čiže ideme smerom do Zuberca, prvá etapa, druhá etapa ide vlastne do Žiliny a ďalšia etapa pôjde cez Trenčín až do Zelená voda a zo Zelenej vody ideme do Pezinku. No a z Pezinku veľká zmena, obrovská, pretože z Pezinka ideme cez Pezinskú babu, čiže posledná etapa bude veľmi náročná a končíme veľmi netradične, ideme po nábreží Dunaja a končíme na lodi. Je to Tatier k Dunaju, čiže končíme priamo v Dunaji, ale na lodi. Skleróza multiplex patrí k ochoreniam, ktoré si na jej počiatku len málo kto všíma. Jej príznaky sa ale časom zhoršujú, no pri správnej liečbe sa s ňou dá žiť. Svoju podporu ľuďom s týmto ochorením prináša aj cyklistický pretekár a rodák zo Žiliny, Peter Sagan. Prečo je dobre pomáhať ľuďom so sklerózou multiplex? Ja si myslím, že každý máme teda nejaké problémy v živote alebo tak, ale keď môžeme mať správny čas, správnu liečbu, tak prečo by sme to nemali podporiť, aby to niekomu pomohlo? Práve, že by som povedal, že urobme všetko preto, aby niekto sa mohol mať lepšie. Hlavne v týchto chvíľach, kedy sú to také veci, s ktorým by nechcel nikto bojovať a proste sú ľudia, ktorí s tým bojujú a majú malú nádej alebo teda šancu a my ich môžeme v tomto podporiť alebo im s niečím pomôcť, tak prečo nie? Práve, že je to na nás zdravých, aby sme podporili tých chorých. Mnohí máte možnosť podporiť toto podujatie, napríklad aj kúpou špeciálneho zvončeka, ktorý nie len krásne vyzerá, ale ešte krajšie zvoní. Ja som zvonil na podporu ľudí so sklerózou multiplex, tak urobte to aj vy. V Žiline vznikla komunita Urban Sketchers. V posledných týždňoch si obyvatelia Žiliny mohli v uliciach všimnúť skupinku ľudí so skicármi, perami a ceruskami, ako sa spoločne prechádzajú mestom a pritom kreslia. Ide o iniciatívu, ktorej počiatky siahajú do roku 2007, dnes je známa po celom svete a postupne si hľadá svojich priaznivcov aj na Slovensku. Za aktivitami žilinských Urban Sketchers stoja architekt Michal Žák a výtvarníčky Mária Kováčik a Bia Machovičová. Celý ten koncept akcie je vlastne založený na takej komunitnej báze, kde sa stretne skupina ľudí a vyberie sa nejaké miesto v rámci areálu mesta, či už v interiéri alebo v exteriéri a kreslí sa. Každý si vlastne vyberie nejaký svoj kútik, kde je mu príjemne, môže zvoliť takú introvertnejšiu cestu, že si sadne sám so svojím výkresom a kreslí veci, ktoré vidí okolo seba, zachytáva či už scenérie alebo nejaké figurálne výjavy, alebo sa môže stretnúť partia kamarátov, ktorí popri tom, ako kreslia, si niečo porozprávajú. Kresliace stretnutia zväčša začínajú pred budovou novej synagógy. Cieľom nie je účastníkov učiť kresliť, ale povzbudiť ich k zmysluplnému využívaniu voľného času, spoznávaniu nových ľudí aj vlastne
samotného mesta. Stačí iba prísť vybavený skicárom, nejakými kresliacimi pomôckami podľa vlastnej ľubosti a to je všetko, čo k tomu treba. Máme možnosť, aby samotní kresliči, ktorí prichádzajú, nám dávali tipy na miesta, ktoré ich zaujímajú a ktoré by chceli zachytiť, ale zároveň o tom rozhodujeme ako skupina taká administrátorská, aby som to nazvala, aj podľa počasia a situácie. Ale je tam práve ten priestor na to, aby ľudia dávali svoje nápady na nové lokácie. Charitatívne podujatie s názvom Inklúzia v pohybe, ktoré organizovala nadácia KIA v uplynulý víkend na vodnom diele, sa uskutočnilo už po tretí krát. Toto podujatie má za cieľ spájať športových nadšencov a deti či dospelých, ktorí majú určitú formu zdravotného postihnutia. V nadácii podporujeme kluby so športovcami, ktoré majú rôzne typy znevýhodnenia a vtedy nám tak nejak došlo, že veľa ľudí o nich nevie. A ako sme nevedeli ani my, tak veľa ľudí o nich nevie a preto sme zorganizovali toto stretnutie, toto podujatie už tretí rok v poradí, aby sme práve zvýšili to povedomie o tom, že akí rôzni ľudia medzi nami sú s nejakými znevýhodneniami alebo s nejakými obmedzeniami, aby sme o sebe vedeli, aby sme žili navzájom v rešpekte a v tolerancii. Podujatie si za krátky čas získalo mnoho priaznivcov. Počet zúčastnených športovcov na štarte každým rokom rastie. V prvom ročníku ich bolo niečo cez 300. V tomto roku ich počet narastol až na 500. Veľmi dobrou spätnou väzbou pre nás je to, že počet návštevníkov stále narastá. Prvý rok sme začínali okolo 300, ďalší rok 400 a teraz sme prekonali hranicu 500 účastníkov, čo je naozaj krásne číslo a tešíme sa tomu, že je záujem o toto podujatie, že deti prídu, robia rôzne aktivity, zašportujú si a zažijú inklúziu práve v praxi. Podpora inkluzívneho športu pokračuje v nadácii aj tento rok. Jej finančné prostriedky budú použité na debarerizáciu športovísk v Žilinskom kraji a na podporu organizácií, ktoré sa venujú podpore športovcov s fyzickým alebo intelektuálnym znevýhodnením. Po minulé roky sme spúšťali granty v približne vo výškach 100 000 eur ročne práve na podporu športu a aktivít pre ľudí so znevýhodnením. Tento rok, tým, že sme spustili aj nový grantový program na debarierizáciu športovísk alebo škôl, tak sme túto sumu navýšili. Ide až viac ako 300 000 práve na tieto rôzne projekty a vidíme, že tá potreba je, čiže veríme, že ideme tým správnym smerom. V prvom kole majstrovského zápasu 6. futbalovej ligy si na domácom ihrisku zmeral sily Fatran Varín so Spartakom Radôstka. Nesmelý začiatok hry prelomili hostia v 18. minúte a strelou Michala Šipčiaka sa dostali do vedenia na 0-1. V kurióznej situácii tesne pred koncom prvého polčasu najprv prepískaný faul nebol Radôstke uznaný gól, no v nastavenom čase napokon Michal Šipčiak opäť zvýšil skóre hostí na 0-2. Super má svoju kvalitu a doma oni vedia robiť, aj tie body sú nepríjemné, majú tu široké ihrisko oproti nám, čo máme kvázi menšie. Tiež sme museli na to zareagovať, že sme dali vlastne na štyroch vzadu, kdež to doma hrávame na troch. My sa dobre na nich pripravili a kým si hovorím, zvykli na to ihrisko a potom už ten prvý gól si myslím, že to rozhodol. My sme mali svoj nejaký plán do prvého polčasu s tým, že druhý polčas sme chceli nejako to okysličiť. Samozrejme, dostali sme gól, čo nám trošku narušilo plány, ale ešte stále to bolo v poriadku. Z môjho pohľadu taká vážna situácia nastala minútu a pol počase, keď postranný nesignalizoval ani hlavný, teda, že sa bude nastavovať nejaká minútka. My sme žiaľ ten gól dostali 95 sekúnd počase, čo nás dosť zrazilo na kolena. Druhý polčas aj napriek zvýšenej aktivite a tlaku Varína strelecky dominoval opäť Spartak Radôstka. Hostí však nepotešila červená karta pre brankára v 60. minúte za zmarenie gólovej príležitosti hrou rukou. Napriek tomu si dokázali do konca zápasu udržať čisté konto a súboj s Varínom opúšťali víťazne za stavu 0-6. Trošku sme zostali zaskočení kvalitou supera, ktorý bol veľmi húževnatý, týmto by sme ho chcel vyzdvihnúť v podstate. Ale už po prvom gole trošku z nás opadla taká ťarcha a koniec druhý polčas sme už kontrolovali výsledok aj napriek tomu, že sme prišli o vylúčeného brankára,
tak si myslím, že sme podali kvalitný výkon, ale aj s kvalitným súperom na perfektnom ihrisku pred dobrou kulisou, takže sme spokojní s výsledkom. Bolo tam vynútené striedanie, dostali sme v zápätí druhý sporný gól, nebudem sa na nikoho vyhovárať, samozrejme, súper dal tých gólov viacej, preto vyhral a vyhral asi zaslúžene, pretože bol efektívny, pohyblivejší, viac išiel za tým víťazstvom, boli kompaktnejší, čo o mojich chalanoch povedať nemôžem ani v jednom smere. Víťazstvom posunula Radôstka svoju pozíciu lídra v tabulke aj ambíciu postúpiť do 5. ligy. Varínu sa posledných pár zápasov nedarí a v tabulke sa aktuálne drží na 9. mieste. Obory sa najbližšie pobije s futbalovým klubom Strečno. V podstate sa súťaž chýli ku koncu, takže už v domácom prostredí budeme mať možnosť rozhodnúť o postupe, takže by sme chceli čím skôr si to zjednodušiť. My sa tretí zápas trošku trápime, tá hra nie je najhoršia, ale umierame na krásu, skôr by som povedal, že nie sme efektívni, neriešime dobre situácie v tom predbrankovom priestore. A z toho pramení, že nemáme absolútne zakončenia, no musíme zlepšiť jednoznačne. Na turnaji na Vlčincoch dostali mladé streetballové týmy poslednú možnosť kvalifikovať sa do tohtoročného finále sídliskovej ligy. Počasie bolo priaznivé a o účastníkov nebola núdza. Ja som spokojný veľmi, lebo myslím si, že to malo zmysel a hlavne, že si to deti našli, že prišli a bolo to vidno aj na tom pošte tých družstiev, keď sme mali 8 na začiatku a teraz sme vlastne mali už 13, respektíve dnes 11 a prišli dokonca chalani z Ostravy trikrát na turnaj. Nečakal nikto, že by z toho mohol byť na úvodne medzinárodný alebo medzinárodná, neviem, aktivita detská alebo športové podujatie. Takže podľa mňa super. Ten prvý na hajku bol taký, že tam boli viac menej deti zo školy do tých 15, ale postupne vlastne sa to asi teda rozšírilo aj medzi tých starších, ktorí boli teda hlavne tou cieľovou skupinou do 18 rokov a prišli. Svoj víťazný hetrik oslavil na turnaji na Vlčincoch tým Kýblaži z Ostravy. Tí si brúsia zuby aj na celkové víťazstvo v sídliskovej lige. Prihlasili sme sa na turnaj, pretože už minulý rok sme jezdili na turnaje a baví nás to vyhrávať, což sme vyhrali už po tretí, takže proto. V finále sa teším a myslím si, že ho vyhrám. Nakoľko Kýblaži už svoju miestenku do finále majú, postup tentokrát získal strieborný tím Delostrelci. Po finále ich budú čakať súperi Osovčeli aj tím Zajmuska. Záverečný turnaj finálovej štvorky sa uskutoční v júli v rámci populárneho športového a charitatívneho podujatia Streetball proti rakovine. Bude finále teraz toho 8.6. v rámci teda turnaja dospelých Streetball proti rakovine, no a uvidíme, čo na budúci rok vymyslíme, či budeme pokračovať.